Creightonský model je špecificky vyvinutá vedecká metóda, ktorá pomáha manželom alebo teda žene značiť si svoje plodné a neplodné dni do záznamovej tabuľky špecifickým spôsobom. Na Slovensku sa vyučuje od roku 2005, aktuálne 11 lektorkami. Teda máme aj 3 ambulancie, ktoré s nami spolupracujú a kde môžu vlastne klienti, ktorí si značia do tabuľky svoje cykly, riešiť svoje gynekologické problémy. História siaha do Spojených štátov amerických, kde v roku 1976 profesor Thomas Hilgers spoločne so svojimi spolupracovníkmi na Creightonskej univerzite v Omahe v štáte Nebraska sa rozhodol, že urobí výskum sledovania cervikálneho hlienu, to znamená hlienu z krčka maternice, počas celého cyklu. A zozbieral niekoľko žien, výskum robil 4 roky, a tieto ženy povzbudil k tomu, aby od prvého dňa menštruácie až do konca cyklu zaznamenávali dennodenne svoje pozorovania a na základe toho vyhodnotili svoje plodné a neplodné dni. Po 4 rokoch zistil, že hlien sa mení a teda, že ovulácia nenastáva vždy v strede cyklu, môže nastať aj neskôr a na základe z toho vytvoril príručku, kde zozbieral všetky tieto informácie. V roku 1982 vlastne vznikla prvá publikácia, ktorá bola uznaná aj Svetovou zdravotníckou organizáciou ako Creightonský model, nazvaný podľa Creightonskej univerzity v Omahe. Creightonský model vznikol ako odpoveď na výzvy svätého Pavla VI, ktorý dal v encyklike Humane Vitae. A môžeme mi povedať, že sme taký legitímny potomok Billingsovej ovulačnej metódy, keďže my pokračujeme v sledovaní cervikálneho hlienu. Náš systém je postavený na takom pilieri alebo trojuholníku podpory, ktorý sa skladá z výskumu, potom zo vzdelávania a nakoniec zo služby. Vlastne ten výskum prebiehal profesorom Thomasom Hilgersom, ktorý stále žije a stále pracuje. Vzdelávaní sme my lektori a ďalej lekári a službu, ktorú poskytujeme párom, to je naučenie sa Creightonského modelu a ďalej liečba naprotechnológiou, čo je špecifická nová medicínska metóda, ktorá pomáha predovšetkým neplodným párom počať bábätko, ale riešia iné gynekologické problémy. Systém značenia funguje tak, že klienti oslovia svoju lektorku, ktorú si nájdu na našej stránke a tí sa dohodnú na individuálnom stretnutí a stretnutia prebiehajú vlastne 6 krát po sebe, to znamená, že prvé 4 sú po 2 týždňoch, potom je po mesiaci a po 3 mesiacoch. Úvodné stretnutie je zadarmo. Lebo tam sa vlastne prezentuje metóda a manželia alebo žena sa rozhodne, či chce v sledovaní pokračovať. Ak sa rozhodne, že chce pokračovať, tak následných 6 stretnutí je spoplatnených. Spoplatnené je to pretože lektori sú certifikovaní a každá lektorka, na Slovensku lektorka, si prešla 18-mesačným akreditovaným programom v zahraničí, ktorého cena sa pohybuje v niekoľkých tisíckach eur, a na konci ktorej má záverečnú skúšku a získa certifikát. Každá prirodzená metóda je otvorená životu. Takto vlastne funguje aj pri Creightonskom modeli. Čiže naplňame 2 ciele. Buď dosiahnutie tehotenstva, alebo oddialenie tehotenstva. Vždy povzbudzujeme manželov k tomu, aby jeden na druhého pozerali ako na hodnotu, ako na hodnotu a na tú hodnotu osoby odpovedali láskou, nie žiadostivosťou. To znamená, že Creightonský model ponúka nie len sledovanie plodných a neplodných dní, ale taktiež sa rozprávame s manželmi o ich sexualite, o dare ľudského tela, o tom, ako sa môže zlepšiť ich manželský vzťah, o tom, čo ponúkajú prirodzené metódy. Prirodzené metódy nie sú prirodzená antikoncepcia, pretože sú vždy otvorené životu. Creightonský model môžeme využiť v akomkoľvek štádiu alebo v akomkoľvek čase života ženy. To znamená, že pri pravidelných cykloch, nepravidelných cykloch, stavoch bez ovulácie a potom v prechode alebo teda v menopauze alebo po vysadení antikoncepčnej tabletky alebo vlastne v akomkoľvek štádiu, v ktorom sa žena nachádza.
Čiže dá sa vlastne ušiť na konkrétnu potrebu, ušiť v úvodzovkách na konkrétnu potrebu páru, pretože ten pár sa stretáva so svojou lektorkou individuálne, žiadne iné páry tam nie sú. Ak sa odhalí v tabuľke, čo sa môže stať nejaký gynekologický problém, tak vtedy tabuľka záznamová slúži k tomu, že môžeme ju dať lekárovi a lekár následne urobí odborné vyšetrenia, sonografické, krvné odbery, hormonálne odbery a na základe toho zistí problém, ktorý môže odstrániť. To znamená, že záznamová tabuľka slúži k tomu, aby sme pomohli žene nie len čo sa týka plodnosti, ale čo sa týka aj zdravotného stavu. Ak sa odkryje nejaký zdravotný problém, tak ten sa rieši ako prvý a neskôr sa rieši konkrétna plodnosť.